Dobrý den, vážení milí diváci, já vás vítám u dalšího dílu našeho podcastu Máš to ve svých rukou. Mé jméno je Katka Marklová, jsem klinická psycholožka, psychoterapeutka, odborná ředitelka Neocentra a mám tu milou povinnost dneska přivítat v našem díle podcastu Jakuba. Dobrý den. Jakube. A vy jste se vlastně rozhodl přijít a sdílet s námi svoji zkušenost ohledně syndromu vyhoření, který jste prošel opakovaně, ale to už asi předbíhám, to nechám na vás. Tak... Je to pravda. Ďakujem za pozvanie a je to pravda, teším sa na to. Jdem na to. Poďme na to. Tak připravený? Proč jste se vlastně rozhodl, to je vždycky moje taková zvědavost, proč jste se rozhodl přijmout naši pozvánku do tohoto podcastu? No, tak tá motivácia je veľká. V tom zmysle, že je to presne o tom porozprávať o svojom zážitku a prečo o ňom chcem rozprávať, pretože v mojom okolí je strašne veľa ľudí, ktorí tiež vyhoreli. A mám pocit, že aj ja, keď som vyhorel a aj keď ľudia v mojom okolí vyhoreli, tak vlastne nevedeli úplne, čo s tým, ako s tým pracovať. Že aj v tom mojom okolí, kde je to pre tých ľudí relatívne bežné vyhorieť, všetci poznáme to slovo vyhorenie, ale mám pocit, že nie až tak mu chápeme. A že ja som naozaj musel vlastne vyhorieť niekoľkokrát na to, aby som začal s tým nejako pracovať. Takže to je ako prvá motivácia, že si myslím, že je fajn rozprávať o tých osobných skúsenostiach a čo ma naučili. Ako asi jediná forma toho, ako sa jak dostanem k tomu šíriť nejaké posolstvo. A zároveň ako keby taká milá motivácia navyše je, že keď som si naposledy hľadal prácu, tak, a to tiež sa asi k tomu dostaneme, ale jedna z tých vecí je, že otvorene komunikujem, že som vyhorel. A vlastne ma to prekvapilo, že potom po jednom pohovore za mnou došiel človek a pýtal sa na to vyhorenie. Očividne tá motivácia bola, že s tým teda má nejakú skúsenosť a chcel počuť, ako som sa s tým ja vyrovnával. Takže myslím si, že rozprávať o tom je dôležité. Mně to je velmi sympatický a vždycky jako za mě to je velký respekt vůči klientům, protože to je takový jako poselství pro ostatní. Je to normální, je to lidský. Je důležitý o tom mluvit a něco s tím dělat. Je to strašně normálné. Přesně tak. No. Jak rozumíte tomu, Jakube, že se vám to stalo, že vás ten syndrom vyhoření potkal, dokonce opakovaně? Hej. No, ja si myslím, že keď už niekoho stretne, tak ho veľmi pravdepodobne stretne opakovane. A za mňa je to aj taká tá debata toho, že čo vlastne z toho je to vyhorenie. Či ten akože akutný stav po tom, čo proste sa, ja neviem, necítim úplne 100%, čo sa týka motivácie alebo fyzickej stránky a tak, alebo že či to je viacej nejaká taká osobnostná črta a pre mňa je to a nechcel by som to akože úplne patologizovať, ale je to, veľmi to vychádza z mojej osobnosti. Že som vyhorel. Konkrétne je to, že som perfekcionista, takže ako keby čokoľvek robím, tak to musí byť 110%. Nie 100, 110. Ale tak nefunguje svet. A obzvlášť tak nefunguje práca. Že zo školy som bol ešte tak naučený, že človek ako niečo robí, odozdá, dostane známku a to je hotovo. Práca je taká, že v tom ideálnom svete človek 80-20 je taký ten ako známy pojem, že 80% práce za 20% času a že tá myšlienka presne je ako spraviť rýchlo niečo, dostať na to feedback, zistiť, že či to je vôbec správny smer a potom v tom pokračovať. Ale môj perfekcionizmus je taký, že ja keď niečo spravím, tak to, čo akože odozdám, musí byť dokonalé.
No a to je ako, tak to je jedna vec, ktorá má... Nekončící proces, jo? Áno. A to je na tomto najhoršie, že nikdy nie som spokojný. Hej, to sme úplne dostali. Takže to je jedna ako keby vec, ktorá robí má inklinujúcemu k vyhoreniu, lebo proste si prikladám prácu, ktorú vlastne ani nepotrebujem spraviť. A vlastne nikdy s ňou nie som spokojný. A potom druhá vec je taký akože viac všeobecný mindset a asi aj prečo tak veľa ľudí v mojom okolí vyhorí. Veľa z nich je v štátnej správe a podľa mňa ako zdravotníci a štátna správa je ako ideálna sféra, kde ľudia často vedia vyhorieť. Čo si myslíte, že to je? No, lebo to nie je práca. Je to proste poslanie. A vlastne to je ten mindset, hej, že ako keby práca nie je práca, ale práca je zmysel. Ale to nie som ja som ITčkár. Tak čo zachraňujem ja? Seba. Ale ako je to rovnaké, hej, že práca mi dáva zmysel a ten zmysel je proste externá validácia, že keď odvediem dobrú prácu, cítim sa dobre a na to, aby som sa cítil dobre, potrebujem odviesť dobrú prácu, takže proste potrebujem makať veľa. A to určuje, co je to ta dobře odvedená práce? Ja. A tým, že som perfekcionista, tak nikdy nie som spojil. No a už sme v kolečku. Už sme to dali celé. No a ako keby ešte jedna vec, ktorá k tomu určite tiež prispela, je moje ADHD. Ako keby asi také dve hlavné veci. Ľudia z ADHD majú exekutívnu dysfunkciu, to znamená, že majú problém navigovať svoje každodenné úlohy a ako vedieť prioritizovať, vedieť odhadovať čas a tak ako proste majú ako problém si naplánovať, čo zvládnu. Naplánovat a dokončit vlastne. Presne tak, no. Takže to je ako vo všeobecnosti ťažké vo všetkých sférach. V tom pracovnom nasadení nie je to tiež také, že je to vlastne vec, ktorú som sa musel naučiť nejakým spôsobom komunikovať a mať tam nejakého externého validátora, ktorý ako povie, že a druhá je teda aj to, že ja sa niekedy zabudnem, hej, že ľudia z ADHD je proste ADHD není alebo kedysi sa hovorilo, že to je nedostatok pozornosti. Ale ja to viacej vnímam ako problém kontrolovať tú pozornosť. Mne sa ako že ten ďalší symptóm, ktorý ľudia opisujú, je hyperfokus. Že niekedy proste človek ako začne niečo robiť a robí to 8 hodín. A ja som šťastný 8 hodín a neviem, že existuje svet. Zabudnem sa najesť. Ale niekedy tých 8 hodín není to, čo som mal robiť v ten deň. Takže to sú asi tie tri veci. No. Z ADHD si myslím, že je o kúsok jednoduchšie vyhorieť. Veľká vec je vlastne ten mindset, v ktorom proste ľudia berú prácu viacej ako prácu. Nebo poslání, tak službu. Áno. Ale tak ako pri mne to nie je poslanie. Ja to rád hovorím, že všetci zachraňujeme niečo a ja zachraňujem seba. A už neviem, čo bola tretia vec? První jste měl, že to bylo perfekcionismus. Áno, perfekcionismus. Když už něco dělám, tak na 110%. Áno. Jo, že to jsou takový ty 3 hlavní faktory, které u vás hrály roli. A ešte som si vlastne spomenul na jeden, ktorý vlastne tiež ďalšia vec, ktorá ako keby tak nejak neviem úplne povedať, že či to je niečo hlavné a možno by sme sa k tomu dostali aj neskôr, ale poviem to už tu, lebo nechcem na to zabudnúť, je to, že viem fungovať pod stresom.
A že to mám asi tiež napríklad spoločné s tými zdravotníkmi, ale úplne inak. A ako keby, že ja keď som v strese a potrebujem niečo spraviť a dojde proste adrenalín alebo akýkoľvek ten hormón to je, tak makám. Hej. Niektorí ľudia sa proste položia a nespravia nič. A niekteří makajú pod tým stresem až pod áno. No a to je presne to. A že ako keby vedieť pracovať pod stresom je super vlastnosť. Každý jeden z nás chce aj v pracovnom, aj v osobnom živote ideálne mať okolo seba ľudí, ktorí sa nepoložia pod stresom. Môj problém je presne to, že som sa naučil, že prácu, že čokoľvek potrebujem spraviť, tak to robím až pod tým stresom. Pretože pod tým stresom som efektívnejší ako keby je to super nástroj, ktorý viem využiť, ale v nejakom momente som sa proste prekopol do toho, že to bol nepovedzme, že každodenný nástroj, ale pravidelný. Já si dovedu představit, že ta hranice mezi tím pozitivním stresem, jak my tomu říkáme eustres, kdy mě to ještě jako stimuluje a motivuje, a kdy to přejde jako do toho distresu, což už je víc jako paralyzující. Ta hranice je tenká, že jo? A ono ji jako balancovat na té hraně, to je dřina, to je makačka. Áno. Hej, no ja ako keby na modernom živote neznášam to, že všetko sú hranice a to je tiež vlastne motivácia, prečo sme tu, lebo ako určite si ľudia vedia aj prečítať na internete, čo sú typické veci, ktoré sa dejú pri vyhorení, ale viacej sa rozprávať o tých konkrétnych zážitkoch je možno to, ako sa ľudia vedia k tomu viacej priblížiť a pochopiť to. Že sa môžu identifikovat s příběhem vlastně vaším. Super. Já vždycky s klientama, když za mnou přijdou s nějakýma obtížema, tak se snažím hledat smysl v tom obtíží, protože většinou tam, vždycky tam je smysl, co se mám vlastně naučit, proč se mi stalo to, co se mi stalo. Jaký smysl vy v tom vnímáte? Co se můžete o sobě naučit? Akože tak určite to, že som perfekcionista a nemusel by som byť. To je... A chcete byť? No jasné. Akože a je to každodenná práca. Je to každodenná práca. Si povedať, že už to je dobré. Už stačí. Takže to som sa určite o sebe naučil. A stále to vie byť niekedy paralizujúce. V našej komunikácii viete, že som chcel spraviť absolútne dokonalú prípravu na dnes a nakoniec som ju nespravil. To je presne ten perfekcionizmus, takže stále je tam práca. Veľká vec, ktorú ma to naučilo, je začať pracovať so svojím telom. To je ako keby za mňa taký aj dobrý moment, kedy by si človek mal uvedomiť, že sa niečo deje, keď už ako to vyhorenie prechádza z psychického na fyzické. Ja som si vlastne uvedomil, že som to ignoroval dosť dlho. A vlastne ako začať vedieť, počúvať svoje telo a dať mu priestor oddychnúť a zregenerovať. Jak to děláte? Ja mám strašne rád saunu, som zistil. A za mňa, ako keď má proste človek peniaze a čas, tak za mňa to je najlepšia aktivita. Akože je to pre mňa super relax a vynikajúca regenerácia. Takže všetko, čo potrebujem. Ale som veľký fanúšik aj Jakobsnovej progresívnej relaxácie. A to odporúčam, lebo to je 10 minút, ktoré sa dajú spraviť doma. Čo k tomu poviem je, že dlho mi trvalo nájsť si nejakú nahrávku, ktorá bola správna pre mňa. A kde ste to hľadali? YouTube. Ale si človek môže spraviť aj vlastnú. Ale hej, YouTube
a aj terapeutka z tohto centra mi poslala svoju. Že je možnost se domluvit i se svým terapeutem. Presne tak. No a teda, aby som aj povedal, o čom to je, tak človek iba ako si lahne a je tam vlastne nejaký hlas, ktorý vás postupne vedie v tom, že zatnúť sval a povoliť sval niekoľkokrát po jednotlivých svaloch po tele. Za mňa to znie absurdne na to, aký silný výsledok to má. Naozaj odporúčam a odporúčam skúsiť aj viacej nahrávok. A jak často to děláte? Říkala jste zhruba 10 minut. A jak často to děláte? Akože, tak ideálne každý deň. Akože a daří se vám to? Vôbec. No, nie. Tak ako záleží. Je to určite je to jeden z tých nástrojov, ktorý vytiahnem, keď cítim, že sa to zhoršuje. Výborne. Takže o pravidelnosť až tak nejde. Viacej ide o to vedieť to použiť, keď treba. Lebo je to... Tohle je nádherná práce s perfekcionismem. Mělo by to být každý den. Pravda. Super, skvělý. No, keby mi to tak išlo všade. Ale jde to. No a keď by to nemalo byť Jakobsnová progresívna relaxácia, tak aj stretching je dobrý. Stretching, lebo mám sedavú prácu, takže chrbát trpí. A to je taká relaxácia, naozaj relaxácia. A potom, čo mne absolútne úplne pomáha, je sa chodiť prechádzať. Znova, ako keby moja, že úplne najlepší akože svet môj je taký, keď mám prácu a domov akože vzdialenosť, ktorú prejdem peši. A že keď je leto a keď sa zobudím správne, tak idem aj ráno do práce peši. Ale je super mať tú možnosť celoročne, že keď ma tá práca naozaj vyšťaví, dať si proste 20 minút peši domov, lebo vtedy ako, že to není to ani o tom prechádzaní, není to nutne o tom, že sa hýbem, ale je to o tom, že dám svojej mysli priestor, kedy ako dokáže z nej odísť všetko, čo sa dialo v tej práci. Že to je naozaj ako také, že zamestnám trošku svoje telo, aj trošku svoju myseľ tým, že musím sa hýbať a navigovať, ale je to naozaj ako keby ten priestor, kedy vypustím všetky myšlienky, dokiaľ dojdem domov. To je vlastne meditace. Je to taká meditácia. No. A meditácia je tiež samozrejme dobrá, ale ako človek z ADHD možno presne tak chodiaca, no. Teď jste popsal vlastně jako, že to je meditativní chůze. To, že se soustředím teď a tady a ten mozek se tak jako sklidní, to je ten princip. Hezky. Nikdy som nad tým nerozmýšľal takto. Tak to mi dalo motiváciu teraz na tom kráčať ešte viac. No. Takže když jsem se ptala, co vám nějak pomáhá, co jste se naučil vlastně díky tomu, tak je to zaměření na sebe, na svoje tělo, na svoje potřeby. To je to, co slyším. A starat se o ty potřeby v té chvíli. A ešte jedna dôležitá vec, ktorú sa naučil, ktorá je podľa mňa tiež taká tá cesta do hrobu, ktorým je vyhorenie, je vedieť povedať nie. To sú podľa mňa, to je tiež ďalší typ ľudí, ktorí a v tom akože pracovnom korporátnom svete, v ktorom žijem ja a verím, že alebo teda aj viem, že vo veľa ďalších je to také, že ľudia proste alebo že ľuďom dávajú prácu až dokiaľ nepovedia nie. A keď ten človek nevie povedať nie, tak iba dostáva prácu až dokiaľ je to prostě na jeho sily. My šéfové děláme rádi. Takovýhle zaměstnance máme nejradši. No a já jsem to robil, takže jsme v tom spolu. Je to nebezpečné. No. A daří se vám to v tom životě teďka říkat? Jsme u těch hranic zase. Hranice.
to vlastne za mňa ako prišiel ten moment, kedy ja som sa ako musel zmieriť s tým, že som človek, ktorý v nejakých ohľadoch pracuje netradične a má nejaké hranice. A vlastne keď som začal pohovorovať, tak som ich začal komunikovať hneď na tých pohovoroch. Lebo som si uvedomil, že ja nemôžem ísť do práce, kde tie hranice nebudú rešpektované. Alebo respektíve nechcem tam ani zbytočne stráviť to obdobie na to, aby sme pochopili, že to teda nebude symbióza. A zrazu som zistil, že ako sú ľudia, ktorí očividne nerešpektujú tie hranice alebo nie sú ich fanúšikmi, ale je veľa ľudí, ktorí ako sa s tým vedia stotožniť. Veľmi bez problémov. A sú napríklad ako vo svojej terajšej práci sa o vyhorení dokážeme rozprávať otvorene. A ja som taký, že to je za mňa krásne miesto. To je presne to miesto, kde chcem byť proste. Takže ako aj to, čo ma to naučilo, je ako aj vedieť viacej otvorene komunikovať, čo sa so mnou deje. Hezky. A našel som si aj miesto, kde to je vítané, takže to je vynikajúce. Že to je taková cesta vlastně sám k sobě, k autenticitě, kdo jsem, co potřebuju a umět to komunikovat. No a ešte stále mám ďalšie veci, ktoré som sa naučil. Takže začníme. Prokrastinácia nie je oddych. To mi povedal môj učiteľ na strednej škole, ale trvalo, dokiaľ som to pochopil. A tá myšlienka je proste taká, že oddych si treba plánovať. Oddych nemôže byť som zničený, unavený, neviem sa sústrediť, dám si teraz 15 minút pauzu, lebo už nedokážem vyvinúť kognitívnu kapacitu a potom budem pokračovať. Oddych je taký, že budem robiť 3 hodiny, dám si hodinu pauzu. Že mať ten plán ešte predtým, než už som v tom strese a ako keby mentálne si robiť tú poznámku, že ja teraz oddychujem, relaxujem, mám pauzu a nie je to, že som stále v tom, že potrebujem niečo spraviť a jediná motivácia, prečo to nerobím práve teraz, je, že nedokážem. Tak se tak jako odpojím, vypnu, ale vlastně ani neodpočívám, ani nerelaxuju, ani ale jako nedělám tu činnost, kterou bych měl. Hej. A z toho vychádza vlastne tá druhá vec a to je, že plánovať si nerobiť nič. Ja to milujem. Je to krásne. Že stretol sa, že ako keby veľa vidím tú myšlenku toho, že ľudia považujú robiť nič za neproduktívne a povedia, že niekedy akože povedia, že nerobil som nič. A je, že nie, ty si robil nič. A ten rozdiel je proste naozaj iba ten prístup k tomu a znova akože ten mindset, v ktorom som, keď proste robím alebo nerobím nič. Hej? Ako nie každá sekunda nášho života musí byť produktívna a nie každá sekunda nášho života musí mať zmysel a že to je tiež ako keby za mňa veľmi dobrý také ako meranie teploty vyhorenia, že naplánujem si celú sobotu, že celú sobotu nerobím nič. No a keď tú celú sobotu potom preležím v posteli alebo na gauči a naozaj nerobím nič, tak to asi znamená, že toto telo potrebovalo. Ale keď sa v tú sobotu zobudím a ležím hodinu v posteli a už neviem čo so sebou, lebo chcem niečo robiť, tak to je známka asi toho, že mám tú energiu, mám tú motiváciu, chcem niečo robiť. A takže už to je akože dobré, že radšej si naplánovať dlhšie,
A keď už neviem, čo so sebou, tak to je super. A zároveň ako keby, ale stále je dobré si tam nechať ten priestor a nechať ako keby svoju mysel, telo sa nechať zaviesť a k tomu, že čo budem v ten deň robiť. Že tiež nie ako každá sekunda nášho života potrebuje mať plán. To jste vlastně zmínil takový to výkonový zaměření, který je pro naši společnost tady hodně typický a velmi často taky stojí za syndromem vyhoření nebo vůbec za civilizačníma chorobama. Jo, musím neustále něco produkovat, nedovolím si zastavit, vypnout. A když už to udělám, tak si to neužiju, protože si to vyčítám, že jsem měl dělat něco produktivního. No a k tomuto ja mám ešte super príklad. Nie je to moja zabava, ale veľa ľudí v mojom okolí napríklad rado hrá počítačové hry. A niektorí ľudia sú takí, že majú vyslovene v hlave to, že to je vlastne ten oddych. A ja som taký, že je to oddych. A niektorí ľudia sú takí, že to je stratený čas. Ale ja si hovorím, že keď ako... A znova sme pri tých hraniciach, hej, ako keď človek proste je tam nejaká asi počet hodín do týždňa, ktoré ešte môžeme volať produktívnymi, lebo je to oddych. A keď nemám, že nemusí, že aj ten oddych nemusí byť ako ten najlepší spôsob oddychu. A kdo to říká, co je nejlepší spôsob oddychu? No. A že presne, že ak vás bavia počítačové hry, tak nech sú to počítačové hry. A ja napríklad počítačové hry nie, ale ja som ako veľký fanúšik bohužiaľ nie filmov, ale seriálov, to tiež ADHD, alebo je to kratšie. Ale potom mám presne, že vyjde v sobotu nová séria môjho obľúbeného seriálu, tak ja ho pozriem celý za sobotu. A je to moja obľúbená sobota. Máte to tak naplánovaný, taky tak využijete. No. Jo. Že to je o tom, mám tam ten plán nebo ten záměr a toho se držím, že jo? Pak se jako nestratím v tom životě. No, dobrý, hezky. A Jakube, jak poznáte, kdyby se vám zase blížil syndrom vyhoření, že se ztratíte nějak? Podle čeho to poznáte? No, tak ako určite už to, čo som spomínal, hej, že ako keď preložím celú sobotu v posteli, nie je to ideálne. A není to naplánovaný vlastne. Áno. Áno. Ale aj keď si to naplánujem a naozaj to je také, že sa ten deň z tej postele nepohnem, tak to znamená, že som naozaj za ten týždeň podal taký výkon, že už potrebujem jeden celý deň na regeneráciu, čo ako keby zase hranice, bla bla bla, nie každý to bude mať tak, ale keď si ako človek celá tá myšlienka je taká, že sa človek musí naučiť počúvať svoje telo. Toto je za mňa dobrá známka toho, že keď preložím celú tú sobotu v posteli, takže to už začína byť na mňa veľa. Niektorí ľudia môžu byť kľudne takí, že aj preležať 2 hodiny v posteli je na nich veľa. Niektorí ľudia môžu byť takí, že aj preležať celý víkend je OK. Hranice. Ale toto je jedna. Keď už ako keby začínam vnímať, že potrebujem dlhšie a dlhšie alebo väčšie a väčšie priestory na ten oddych. Nerovnováha v tom, co vydávám a přijímám, vlastně energetická. Áno, presne tak, ďakujem. To je jedna. Druhá je to telo. Ako keby cítim to na tele. Hej. Ja stuhnuté svaly. Stuhnuté svaly, to je asi taký ako najjednoduchší. A potom ďalšia vec je spánok. To som teda ešte vôbec nepovedal a je to zase ADHD a spánok tiež není ideálny, ale ako keby ja proste to, čo bolo najviac ovplyvnené vyhorením, bol spánok. Pre mňa.
A dlho bolo obdobie, kedy som potreboval spať veľa. A ešte stále spávam akože dlhšie než priemerný človek, ale ako keby ten moment toho, že vidím, že potrebujem viacej spánku, tiež je ako keby také dobré znamenie. Alebo napríklad aj to, že tým, že mám už nejaký ako ten rutinu spávaciu, tak keď sa zobudím a cítim sa stále vyčerpaný, tak to je tiež silné znamenie. A znova aj ako že tiež to má ako keby také hranice, hej, že je úplne OK mať jeden deň v práci, kedy ja nerobím 8 hodín, ale robím 12 hodín a potom na druhý deň sa zobudím a samozrejme, že budem vyčerpaný, to neznamená, že som vyhorel. Akože je to, ale je to ako keby je to taký ten 24-hodinový cyklus vyhorenia, ale to nie je ako to klinické vyhorenie, ale to je to, čo to vyhorenie reprezentuje. Hej? Že potom to robím ako dlhšie obdobie, kedy mám ten energetický imbalans a teda ako a znova je to ako ako veľmi individuálne, ale proste keď už ako je dlhšie obdobie, v ktorom sa zobudzam vyčerpaný, tak to nie je dobrá známka. A za mňa ako taká trošku absurdná, ale veľmi praktický spôsob, ako sa naučiť sa kontrolovať, je, že existuje vlastne diagnostický dotazník na vyhorenie. A akože kľudne s nejakou pravidelnosťou raz za mesiac, bez toho, či sa cítim alebo necítim vyhorenie, si ho vyplniť. Tak preventívne, aby ste vedeli, jak na tom stále. A tá motivácia, tam sú vlastne dve. Hej, jednak ako ďalší ako môj obrovský problém v živote je, že ja potrebujem veci kvantifikovať. Akože, že hej, tak sme sa tam dostali, hej, že neviem, čo sa tu deje, ja potrebujem číslo. Takže toto mi dalo to číslo, ale zároveň to, čo mi to eventuálne dalo, keď som ten dotazník dostatočne dlho vyplňoval, tak som sa naučil vlastne rozumieť tomu, čo je vyhorenie a ako ho mám na sebe sledovať. Lebo eventuálne som sa za seba toľkokrát spýtal tú otázku, až som ju dostal do svojej hlavy. Že ji sledujete pak nějak průběžně v tom životě. Že už to vlastně není dotazník, už je ten dotazník v mojej hlave. Hezky. No. Jakube, moc dobře se mi s vámi povídá. Napodobně. Spousta věcí, které by mě ještě zajímalo, běží mi tam hlavou, jako více třeba zaměřit třeba příště na ADHD. Určitě budem rád. Máte hodně zkušeností. Teďka budeme muset vzhledem k času končit. Na závěr úplně je něco, co byste chtěl našim divákům říct, vzkázat, co jsme tady nezmínili, něco důležitýho? Nemyslíte si, že keď ste vyhoreli raz, že nevyhoríte znova? Taká temná myšlenka na záver. Jsme totiž jenom lidi, je to lidský velmi. Ďakujem. Děkuju. Díky moc, děkuju i vám, milí diváci. Pokud jste nás dokoukali až sem, budeme rádi, když nás budete dál sledovat nebo si nás dáte jako odběr a těšíme se u dalších dílů. Naschledanou. Naschle.